Dobrý deň, pekne vás vítam na prednáške s našou slovanskou tematikou. Musím povedať, že som naozaj rád, keď vidím, že aj mladí ľudia, nielen takí starší ako moje kategórie. Nechcem povedať, že som starý, hej. A keď ich to zaujíma. Lebo fakt, že vidíme, že veľa vecí sa nám mení už priamo pred očami a tá doba naozaj je taká, aby teda sme sa vedeli orientovať, lebo naša kultúra je o poznaní, hej, a o dedičstve predkov, nie o tom, čo nám dajú nejakí zahraniční odborníci, hej, teraz je v podstate jedno, či sú, keď tak zoberieme, hej, či sú z Izraela, či sú z Grécka, hej, mám na mysli, viete asi čo, hej, z Grécka máme Cyrila a Metoda. Nech si všetci žijú, ale to nie je naša kultúra, hej, každý má nárok na to, aby mal svojho otca a svoju mamu a pre každého sú najlepší jeho rodičia a jeho predkovia, to je celý problém, inak proti nikomu nemáme nič. Takže týmto by som vás chcel privítať ešte raz, aj za seba, verím, že už vás tu asi, ak ste na iných prednáškach, vítali aj iní. Najmä tých chcem privítať, ktorí tu sú naozaj preto, lebo chcú teda si prehlbiť alebo oboznámiť sa s vecami, ktoré naozaj boli našim predkom známe. No a tých nemusím, ale keď už sú tu, tak vítame aj tých, čo sú tu služobne. Táto prezentácia má síce názov odvolávka na film Matrix. Pokiaľ predpokladám, že čítate stránku a týmto sa podievate, tak vieme, čo je Matrix. Budeme používať tento výraz, pretože je široko známy práve vďaka filmu. Málo kto vie, že všetky tie tri filmy hovoria presne o tom, akým spôsobom je zostavený systém, do ktorého sme napojení a z ktorého ťahajú našu životnú energiu. Len je tak urobený, že pokiaľ ľudia nad tým sa nezamyslia, tak to vidia ako nejaký ďalší komiks a len sa zabaví nad nejakými bojovými scénami alebo podobne. Vieme, že tie okultné vzťahy alebo teda tie kony vesmíru sú také, že ak proti nám niekto niečo chce urobiť, tak nám to musí dať vedieť. A už je na stupni rozšírenia nášho vedomia, teda na našom poznaní, či sme alebo nie sme schopní zaregistrovať túto výzvu alebo teda túto informáciu. To však nič nemení na tom, že bola podaná a teda my sme ju schválili a sme proti tomu nič iné neurobili. Teraz vlastne túto prednášku si budeme sa odvolávať na tri filmy, ktoré ste pravdepodobne asi všetci videli. Asi to trošku spojíme o tom, čo to je a dodáme si do toho naše veci, našej kultúry, najmä ktoré sa týkajú tej bioenergetiky, by sme povedali teda biopola, toho, čo sa dneska môžeme nazývať magia, teda to, čím vlastne riadia svet. Je to jeden z prvých filmov, na ktorý som ešte pred rokmi, možno sme sa o ňom bavili. Je to film to Interstate 60, hej, to je Cesta 60, asi to poznáte, to je už je to tiež starý film, pomerne, ktorý hovorí o tom, je to neexistujúca cesta, ale ukazuje sa na ňom princíp, ako sme riadení. Hej, nebudeme ho podrobne rozoberať, ale v podstate celý systém je založený na troch veciach, ktorými nás ovládajú a nás držia v tom stave, ktorom sme. Hej. Sú to peniaze, sex a moc. Či sa nám to páči alebo nie, pokiaľ nejdeme vlastnú cestu alebo je dobre zakrytá, tak veľa ľudí jednoducho nevie sa vymaniť zo spojitosti týchto troch vecí. Oni samé o sebe nie sú zlé ani jedna z nich. Ale spojitosť ako systém, na ktorý sme napojení, vytvára to, čo žijeme. Hej. Pokiaľ si pripomenieme, film sa odohráva tak, že jeden chlapec dostane od otca dar, to je ten červený bavorák, no a do toho sa vystupuje tam niekoľko takých osob, on potom ide na takú cestu ako narodeninovú a ide na cestu 60, vieme, že je to Route 66, to asi pozná každý a 60 neexistuje. Sprevádza ho po nej človek, ktorý, to je ten Svajko, hej, ktorý má určité schopnosti plniť želania a na tej ceste sa oboznamujeme s niektorými vecami, ktoré veľmi dobre podávajú, samozrejme to nenahradza toto, že vám poviem celý film, veľmi podávajú dobre situáciu, aká je. Tam máme vľavo dole driver wanted, hej, prvá vec je tá, skratka chlapík potrebuje šoféra, hej, chce sa niekde odviesť. On zastane a nemá najprv nejaký záujem ho odviesť, ale mu povedať dám ti toľko, až mu dá toľko, že to zlomí, hej, tam je ukázané, väčšina ľudí sa pri určitej sume zlomí, hej. Tak to nás riadia, hej, toto nám dáva. Vieme, že máme kardinála Richelieu, ten tiež povedal, každá zrada je iba otázkou výšky sumy. To je v civilizácii, hej, teda v štáte. Potom máme situáciu, kedy napríklad tam v pravo hore sa ocitol v nemocnici a dáva mu hádať karty.
A keď ste si všimli, ak ste videli ten film, my očakávame, že tie karty sú štyri druhy, každé má svoju farbu. Hej, napríklad srdce je červené, ale keď je srdce čierne, je iné. A my sme návykovo nastavení na nejakú situáciu, toto je tak a očakávame z toho také výstupy. Tam ukazuje, že to, čo vidíme, nemusí byť to, čo naozaj existuje. Hej, čím nás riadia. Potom je tam tá stopárka, to je tá, čo hľadá, jak by som to povedal nejako slušne, toho ideálneho milenca, už má tam zozname nejakých 2500 čísel alebo ako, a teraz asi, že bude ten ďalší, no a samozrejme každý by za takou babou vyšiel, hej, a ten chlapec tam vlastne ukazuje, ako nás riadia sexom. Ja teraz idem za tým chlapcom, on je normálny, zdravý, on povie, nechcem s tebou mať nič, a prečo však toto, no to keď ťa nemilujem, nechcem, ona je hotová, hej, jak to, že ju takto nechce, hej, keď to každý chce. Ide dozadu za tým chlapíkom, on má síce na zadné sedadlo, on má síce schopnosti plniť želania, ale je impotent, hej, preto mal nejaký úraz alebo niečo také. Tak ona je úplne šokovaná. Prvý ju nechce a môže, a druhý nechce, ale ani nemôže, hej. Ako je to možné? Čiže vidíme, vieme aj tu postaviť zabranu, že nemusíme byť týmto ovládaní. Tam je to ukázané. Hej, nemusí to byť len za to, že sa nedá. A potom vpravo tam, viete, dojde do takého mesta, tam je samý právnik, zavrú ho, chcú ho trestať a on ho vlastne vyslobodí tým, že príde tam a ukáže, ja mám rakovinu, keď chcete, ja to odpalím, všetci zahynieme. Hej, ukázal moc, strach. Hej. Čiže to sú spôsoby, ktorými nás riadia. Tak to ukazuje film. Ďalší zaujímavý film je 13. podlažie. Zrejme to asi tiež poznáte. Ten film vyšiel v 99. roku, presne tak ako Matrix. On hovorí, podáva tiež veľmi zaujímavú informáciu o tom, že žijeme v namodelovanom svete. Hej, ono, je tam samozrejme tie obrazy, ktoré sú použité, sú také, aby boli pre nás dostupné. Na programu svete znamená, akú informáciu ukazujú. Hej, ako hore, tak dole, to je tá vedická múdrosť. Teda, ako my programujeme virtuálnu realitu, tak sme aj my vložení do vyššej virtuálnej reality. No, čiže oni, ten hlavný hrdina so svojím šéfom vytvoril nejaký program, v ktorom si vymysleli nejaké postavy na nich podobné a mysleli si, že oni žijú iba v tých programoch, niečo ako počítačová hra, keď ste to každý nejakú videl, hej. Ale tá počítačová hra, myslíme, že je to hra, hej. Ale tu zrazu vysvitne, že niektoré z tých charakterov sú schopné nadobudnúť dušu. A to už je niečo iné, lebo to už nie je len hra živlov, ale to už je aspekt, kedy už tam vstupuje aj éter, hej, teda už stvoriteľ, hej, nesmrteľná častica. No a ak do nich vstupí, tak situácia začína vyzerať úplne inak, hej, tá hra. A v tom si uvedomí, že vlastne zistí počas toho, že aj on je programovaný nejakým vyšším systémom. Teda ako hore, tak dole, ako vnútri, tak navonok. Ten skutočný systém je očividne zložitejší, v každom prípade takto dokážeme rozoznať princíp, ako to funguje. Ako hore, tak dole, ako vnútri, tak navonok. No, toto je asi známy obrazok, je to analogia aj na Ruslana a Ludmilu od Puškina. V každom prípade máme dosť informácií o tom, aby sme už vedeli, že žijeme v uzavretom systéme, ktorý je riadený skrytými silami. My, keď nevieme, ako, sme iba potrava. No, z tých troch filmov Matrix, ktoré poznáme, každý podáva iný druh informácie. Hej, prvý nám hovorí, čo to Matrix je, druhý, prečo sme v Matrixe, a tretí, ako sa z Matrixu dostať. Čiže my si len rozoberieme niektoré body, nie všetko, pretože by sme tu mohli byť aj celý deň, keby sme niečo také robili. V každom prípade dosiahneme to, čo potrebujeme. Film začína v hoteli Heart of the City, hej? Čiže od začiatku je dôraz na fakt, že všetko sa musí odohrávať v našom srdci, v našom centre. Vieme, že srdcová čakra, to je centrum duše, hej? A nič nedosiahneme bez toho, aby sme na sebe nepracovali, musíme byť ochotní prekonať vnútorné bariéry. Viete, veľa ľudí dneska čaká, výborne, počkáme si v tom a v tom roku, najprv sme si mysleli, že v 12. roku dačo príde a zase bude všetko dobre, teraz sú iné roky, príde nejaká piata dimenzia, to všetko môže a nemusí byť. Ale jeden aspekt je dôležitý, ako hore, tak dole, ako vnútri, tak navonok. Nikto z nás si len tak nepríde do banky, neotvorí účet a na druhý deň mu tam zistí, že mu tam niekto sám od seba pridáva peniaze, hej? Aby sme dostávali peniaze, vyplatu, teda nežijeme sa niečím iným, tak musíme niečo robiť. Ak chce niekto byť doktor, musí mať univerzitu, predtým musel mať strednú školu, predtým musel mať základnú a vôbec toto všetko. Čiže v reálnom živote vidíme, že nič neprichádza same od seba. Musím na sebe pracovať, na svojom vývoji. A tu si niekto myslí, že to najdôležitejšie, ten bod B, aj tá cesta z bodu A do bodu B, čo bude po smrti, že to príde tak samo od seba. Nemusím sa starať. Ako hore, tak dole, ako vnútri, tak navonok.
Musíme na sebe pracovať. Ak nebudeme pracovať, nebudeme mať, nebudú žiadne výsledky. V každom filme na začiatku vystupuje aj Trinity. Je to dnešná spoločnosť útočí na ženskú silu, čím sa žena dostáva do stresu. Je to už to postavenie, ako vytvorila civilizácia. Hej? No, na ženu útočia od začiatku hneď agenti štátu. Tieto osoby predstavujú represívnu štátnu moc. Štát má samozrejme moc a využívajú na to, aby riadil, aby sa snažil udržať, môže povedať, tých podaných tam, kde potrebuje. Je to jednoducho symbolika výkonnej moci štátu. V každom z tých troch filmov zistíme, že ten hlavný vývojár, ten Neo, nový človek, to je ten, ktorý máme byť. My máme byť noví, ak chceme sa dostať z tohto všetkého. Hej? To je jedna z informácií, ktorá je vo filme. Na začiatku spí. No aj my spíme. No, verím, že vy nie, hej, pretože už ste tu prišli, ale keď sa pozriete vonku, tak vidíte, že vlastne principiálne asi zažívate to, čo ja som zažíval pred rokmi, alebo každý, kto sa zaujíma, že keď začnete sa vŕtať do týchto vecí, tak zistíte, že sa nemáte s kým rozprávať. Hej. No tak, ale to nám, žreci nám hovoria, to je normálny jav, hej, pretože to znamená, že ste postupili kdesi vyššie, začínate na sebe pracovať a keď ste sa dostali na vyšší kopec, tak tí ostatní už vám nestačia. Ale pretože je také pravidlo, že príroda nestrpí, sväté miesto nestrpí prázdnotu, pustotu, tak vám sa začnú objavovať ľudia, ktorí rovnako ako vy idú po tejto ceste. Áno, už to nemusia to byť rodiny, príslušníci, susedia a podobne, ale to už sú ľudia, ktorí urobili tú cestu ako vy a spájate sa dokopy. Pretože to tak sa vytvára občina, ktorá už stojí na poznaní, na rozšírení vedomia. No, je to priamy, ako som vravil, je to priamy poukaz na to, že nevenujeme pozornosť reálnemu svetu a bereme ako tie karty. Keď si pozrite ten film Tá cesta 60, ono ukázal jednu kartu, on ani neanalyzoval, povedal, že je to ono. A tam boli také nejaké finty, viete, že, jak som povedal napríklad, srdce je vždy červené a keď je čierne, už je iné, viete, že už inak posudzujeme, nejdeme my do hĺbky pri poznávaní. Spiaci je vlastne, ak určite poznáte, ten Heliofan, ten krátky 7-minútový film, ktorý nám ukazuje. Autor filmu, ak o ňom niečo viete, to je, on narobil napríklad Final Fantasy, alebo jak sa to volá, ten kreslený film. Potom robil aj, ten je Kanaďan, robil aj Harry Potter, tie postavičky, hej. Čiže je to človek, ktorý už mal skúsenosti, keď začal robiť. On od roku 2005 do roku 2012 robil 7-minútový filmik. Tam každý záber hovorí strašne veľa, hej. To už, čo to je, ako to je druhá vec, kto vie sa orientovať, vidí. Ako začína ten záber, hej? Capko najprv vybehne, vidíme, je za ostnatými drôtmi, sú tam reflektory, ako v trestnejenskom tabore, vidíte, tam je nakreslený dole pes, ktorý brechá, on ako, to Capko, to sme my, ešte máme na čele, máme aj čiarový kód, lebo všetko je obchodované, všetko je zistiteľné. On vystrčí hlavu z tej budy a tie prvé okamihy sú taký je nastražený, čo sa deje a tak ďalej, a potom upadne do tranzu a už to je. Hej, čiže sem tam sa aj dostaneme k nejakej informácii, ale z pravidla sa necháme vrátiť tam, kde oni chcú, aby sme boli. Hej. No, ten capko domáci. Sám o sebe nie je schopný sa z toho vplyvu dostať a väčšina ľudí nie je schopných z toho dostať. Hej. Teda všetci spíme sladkým sníčkom, čím dávame druhej strane povolenie robiť s nami, čo chce. A oni to aj robia, hej? Lebo my sme to povolenie dali. To, že my nevieme, že sme ho dali, to je náš problém. Hej? Máme aj také, asi to poznáte, hej? Neznalo zákona neospravedlňuje. To naozaj tak je. Hej? Teraz neberme do úvahy to kon zákon, jednoducho je to tak. Keď neviem, ako niečo funguje, nejaký jav, to neznamená, že ten jav neexistuje. A ten spiaci Neo je zobudený zaklopaním, hej? Niekto zaklope, viete, tam je taká komunikácia, hej, že má nasledovať, má ísť za bielým zajacom. A v tom filme začína, keď otvorí a začína vlastne ten hlavný príbeh, otvorí dvere na izbe 101. Hej, tam žiadny záber nie je náhodný, ani to číslo nie je náhodné. To, že pozerá jedným okom, je už priama paralela aj s tým dozorujúcim okom, jedným vieme, známy slobodomorársky symbol. Prečo práve izba 101? Izbu 101 vidíme aj v tom krátkom filme, ten Heliofant, ten capko domáci. Je to informácia z Orwellovho románu, ktorý sa volá 1984.
Ten román hovorí, je to no, fiktívna, nefiktívna, opisuje akýsi fiktívny svet, v ktorom existujú tri veľké štáty, Oceánia, Eurázia a Východná Ázia, Istézia, a je tam niečo, čo sa ako hádajú, hej. A v oceáni existujú ministerstva lásky, existujú tieto ministerstva lásky, mieru, dostatku a pravdy. V skutočnosti ministerstvo mieru sa zaoberá vojnou, ministerstvo pravdy lžou, ministerstvo lásky mučením, ministerstvo dostatku strádaním. No, protiklady nie sú náhodné. Ministerstvo lásky je ministerstvom v podstate vnútra, teda má celý represívny aparát pod sebou. Nanúcuje lásku k veľkému bratovi, ten výraz veľký brat a podobné veci, to všetko je z toho románu, ak ste sa s tým stretli, hej. Čiže je to jednoducho potlačanie. Je to už budova, je taká, že je obohnaná ostnatým drotom, sú tam stráže a všetky veci podobné, hej. A v pivnici tej budovy, stráženej za ostnatými drotmi, je pivničná miestnosť, hej, 101. Je to mučiareň v pivnici, ktorý je vyvíjaný na väzňa na tlak, je vystavený najhorším nočným morám, skratka používajú sa všetky tie najhoršie metódy, a fóbie, strachy, všetko, aby bol zlomený jeho odpor. To je izba 101. Ďalším dôležitým symbolom je bielý zajac. Vieme, že bol vytetovaný, keď pamätáte, mala ho jedna dievčina, tá, čo prišla, mala ho vytetovaný na ruke. Je to odvolávka na román a Alica alebo Alenka, u nás sa to tuším prekladalo, V ríši divov. Louis Carroll to napísal, ale on, to nie je jeho skutočné meno, on sa, nepamätám teraz, ako sa volal. V každom prípade tiež má veľmi veľa informácií tento román, nie je to v podstate rozprávka. Ale dožila sa aj veľa spracovaní, dokonca aj filmových. Na začiatku filmu je situácia, že tá Alenka alebo Alica naháňa zajaca a zajac behne do nejakej nory. Ona, ak sa do tej nory pozerá, tak tam padne a padne do toho zvláštneho sveta. Hej, sveta divov, sveta zázrakov, sveta nereálneho z našho pohľadu, v ktorom platia úplne iné pravidlá. Čiže kto pôjde za bielým zajacom, znamená to, že ide týmto smerom. Ak si pamätáte na film, tak on z počiatku tej partii dáva nejaký softver, nejaký nelegálny softver vyrábal a má v ruke, má ho uložený v krabičke, ktorá sa volá Simulacra and Simulation. Hej. To tiež nie je náhoda, je to vlastne zobraté jeden aj druhý film, aj ten predtým, čo sme hovorili, on je postavený na tomto románe, ja neviem, francúzsky, hej, Jean Bourvillard, alebo ako sa volá. To je vlastne, Simulacra je latinské slovo, ktoré hovorí, to používali už Platón, o ňom hovorí a podobne, hovorí o tom, že to znamená prezentovanie alebo imitovanie osoby alebo predmetu, môže ísť aj o obraz bez podstaty alebo kvality originálu. Teda môže to byť vytváranie kopie niečoho, čo neexistuje. Ak rozumieme, o čo ide. Hej, toto nám vytvorili. To nemusí existovať v reálnom svete a tieto pravidla nám dali. Ono je to vlastne všetko tam napísané. Potom tu máme to také dievčatko, môže to byť tiež tá Alenka. Keď si všimnete, je to z toho capka. Vľavo máte taký, je tam, teraz sú tam niektoré symboly, je tam exit, hej, chce z toho vyjsť. Rovno za ňou je bielý zajac, ako má sledovať bielého zajaca, zrejme bude, lebo je osvietený. Vľavo je len taký skákajúci, to je symbol plodnosti, hej, čiže to je zase narážka na tie súvislosti, o ktorých sme hovorili. Tu je ten v podstate, čo my dneska žijeme, sme stratení v mape, naše ponímanie je presmerované a žijeme vo svete virtuálnej reality. Niekto to tak urobil, aby to tak bolo, hej? Myslíme si, že symboly a mapy sú reálny svet. Ale veci sa majú inak. Hej? A je tam potom scéna, ako ide s nimi z toho partiou, lebo majú za bielým zajacom do baru a v tom bare, bo práve tá Trinity ho tam stretne a mu oznamuje, že ak chce zistiť, čo je Matrix, tak musí vedome hľadať a odpovedať. Čo je tu povedané? Ak chceme ísť a spoznávať nové veci, musíme sa jasne vyjadriť. Áno, chcem ísť tým smerom. To, ako som pred chvíľou hovoril, niekto si myslel, samo od seba príde piata dimenzia a všetci budú spasení.
Netreba nič robiť, či niekto dobrý alebo zlý, nezávisí. Zrazu budeme všetci v nejakom ružovom svete. Nebude to tak. Nech bude akýkoľvek ten ďalší svet, bude založený len na zásluhách. Príčina, dôsledok, kauzálna reťaz, to je to základný princíp, ako funguje vesmír. Teda musím jasne povedať, chcem ísť tým smerom. Chcem, nie že keď to sa mi páči, tak nie, keď nie, tak nie. Ja musím jasne vedieť. Vtedy som pánom svojho života. Teda pravdu nájdeme len vtedy, ak ju chceme nájsť. A chceme ísť proste po ceste, je nám jedno čo, tak ísť je veľa. Je tu ďalšia taká kľúčová scéna. A vlastne v tomto okamihu ho ten šéf zjazdí, že on si chodí do roboty, kedy chce, vstáva ako chce, to znamená, že tu je ukázané, že systém nedodržiava systém. Z pohľadu dozorujúceho systému sa stáva jednotlivcom, ktorý má problémy s autoritami. Hej? Lenže autoritu nám nanútil ten systém alebo ten matrix a očakávajú, aby sme ju prijali ako normu. A my sme ju vo väčšine prijali ako normu. To nie je, a hoci je to nie je prirodzený svet. Teda z pohľadu systému sa máme podriadovať kolektívnemu systému, dodržiavať pravidlá stáda a nehľadať sami. To je dôležité. Ako stádo. Kde ide stádo, tam je to dobre, bo tam idú všetci. Málo kto sa zamyslí, že to stádo, keď je spolu, tak je hnané len kde, len na jatky. Je to zase niekoľko takých dôležitých bodov. Z ničoho nič príde na svoje miesto a viete, donesie mu ten doručovateľ telefón a telefón mu hneď zazvoní a hneď je tam ten Morpheus. Hej? Čiže poznanie prichádza najskôr od zdroja, ktorý spočiatku nevieme ani zaradiť. Nevieme čo, hej? Zrazu. Je to, nie je to tak? Hneď mu dáva informáciu, že pozor, prídu za ním tí agenti a on ten represívny systém ho už našiel a potrebuje, on intenzívne pátra po každom, kto ohrozuje ten systém. Teda kto začína sám rozmýšľať a nie je pokorným rabom, hej? Ako by mali byť. On mu potom povie, že teraz choď vonku, môžeš ísť tam je možno nejaké 40. poschodie, alebo aké on sa bojí. To poznanie dá ohromnú výšku, ale my nevieme, my sa obávame tej výšky. Väčšina ľudí, keď dostane tú informáciu prvú, čo to je, my sa hneď začneme rozmýšľať také, a je to tak, a čo keď to tak nie, a čo povedal ten, a čo povedal hneď, to rozumiete, nepoužívame vlastné kanály poznávania, aj teda intuíciu, jasnovidectvo, ale bereme to, čo nám dáva niekto iný. Oni ho dávajú od začiatku. Od škôlky, cez školu, strednú školu, univerzitu. Odborníci sú preto odborníci, aby vedeli, čo sa urobiť dá a čo sa nedá. Hej? Jednoducho ani ich nenapadne nejaká tretia cesta. A tu je ten známy citát Einsteina, hej? Že diletanti sú pre vedu najväčším nebezpečenstvom, lebo oni nevedia, že niečo sa nedá urobiť a urobia to. No, tu je symbolicky ukázané, že dokážu človeka umlčať. Viete, on mu v určitom okamihu, keď chce hovoriť, a úplne mu zmiznú mu ústa. Hej? Nemôže hovoriť. Čo robia ďalej? Dajú mu takú elektronickú plošticu, by sme to nazvali. Hej? Teda pomocou elektroniky nasledujú všade. Dostane sa to dovnútra. Vlastne sú to systémy, ktorými nás dokážu sledovať bez toho, že by sme o tom vedeli. Tu sú tie dva body ukázané, dôležité. Hej? Potom sa stretáva s Morfeom, to prvé stretnutie zase v trojici a dostáva tam na výber tie dve známe tabletky. Hej? No, každý v živote sa dostane do situácie, že niečo sa rozhodne. Buď to bude tak, alebo onak. My vieme z vedického pohľadu, že ak sa rozhodneme jedným smerom, tak sme tam, kde máme naše vedomie, kde je. A tá druhá cesta sa vytvára hneď paralelný vesmír. Tam sú tie na svojej situácia v inej možnosti, ako by sa vyvinul život v tom okamihu, keby sme urobili iné rozhodnutia. Čím sú bližšie pri nás tieto body rozhodovania minulosti, tým sú tie paralelné vesmíry menej odlišné od nás. Hej? To niekedy sa stáva, že ľudia sa zobudia nejaký deň, dva, nejakú dobu prežijú, najmä v určitých okamihoch časových. Hej? Ale čím je to od nás ďalej, tým sú rozdielnejšie. Jednoducho existuje obrovské množstvo variant. Červená energia je energia, ktorá burcuje, ktorá dáva do pohybu tlko srdca, idem. Čiže tú energiu chytám a začínam čosi konať. Modrá je typická, niečo prechádza okolo mňa, nestaram sa. Sedím v televízoru, ruke ďalkový ovládač, tichučko, teplúčko, komáre neštipu, hej? Čo by nám viacej trebalo. V podstate tu sú poukázané z hľadiska filmu tri základné prístupy. Je to vôľa, duch a mysel, teda činy, city a myšlienky. Preto sú tri. Vieme, že Triglav, Trinity, Trojica, to je princíp, akým je tak či onak stvorený, akým bol stvorený tento svet. Čiže to je ono vedické, kto hovorí, že keď nám niekto dáva na výber len dve veci, tak z nášho pohľadu je správna vždy tá tretia. Hej.
No pokročíme ďalej, on povie áno, tam potom ho napojí na ten mechanizmus odídu a zrazu sa prebere v tom reálnom živote mimo Matrixu. A čo zistí? No, ja vám nechcem povedať, že to presne takto vyzerá, ale odrazu zistí, že je napojenie na kadejaké každý, nielen on, ale každý dookola, hore, dole, milióny ľudí sú napojení na akýsi systém, na kadejaké kanály, ktoré z nás čo si ťahajú. Ale je z toho úplne šokovaný, hej? To je ako keby v horore. Zrazu začína vidieť, takýto svet je. Kto začne objavovať, hej? Kto začne schopnosť vie vidieť aj ten navný svet, hej? Teda to, čo voláme astral, zrazu môže vidieť súvislosti, ktoré ho doslovne šokujú. Pretože žijeme v úplne inej realite. Sú tam ešte dva také body. Najprv ho napichajú na kadejaké také, jak nejaké tonizujúci systém. Je tam veľmi veľa tých ihličiek kadejakých a jeho to boli, hej, tie svaly a rovnako ho bolia oči, hej. No tam dostáva odpoveď. V skutočnosti, teda nechcem povedať, že to nevyužívame svaly tela alebo zrak, hej, ale my používame iba nejakú časť tohto. A v skutočnosti, ak prídeme do iných pravidel, zistíme, že my nevieme sa v nich nevieme používať to naše telo v inej sfere a ani nevidíme to, čo máme vidieť. Hej. Čiže keď začnem naozaj niečo také robiť, tak v reálnom živote jednohmotnom teda robí niečo, čo nie sme zvyknutí. Teda to je ukážka z toho, že kto začne pozerať a hľadať veci inak, zrazu vidí, že veľa vecí dokonca spôsobuje mu aj problémy, čo si doteraz používal za normálne. No, pomaly sa dostávame k tomu, kde sa chceme dostať. Hej. On mu potom ukázal, že má také špeciálne vybavenie, technické programové vybavenie, no sú to počítače, nejaké programy. Zase sme pri tom programovaní, hej, tej virtuálnej reality. A používajú to na výcvik, na vytvorenie Matrixu teraz v malom pre seba. Teda ako hore, tak dole. Oni žijú, všetci žijeme v veľkom systéme, ale v malom vie vytvoriť. To znamená, že napoja ho na ten systém a ono vytvorí akékoľvek prostredie. V podstate dostal ho do programu, kde naprogramuje čokoľvek chce. On samozrejme tomu nechce veriť, hej? No je to bohužiaľ virtuálna realita projektovaná počítačom, hej? Neurónové receptory dostávajú potrebné elektrické signály, ktoré mozog dešifruje v potrebnom mode a tým si myslíme, že sme tam, kde sme, hoci to je celé inak. A všetci sme zapojení na kombajny, ktoré z nás zbierajú životnú energiu doslovne v priemyselných rozmeroch. My sme ako keby na farme. Ale nie ako dozorcovia, hej? My sme ten dobytok, hej? Ktorý ťahajú. To je účel našej existencie v Matrixe. No, a už asi jasnejšie sa to materiálne povedať asi nedá ani, hej? Od detstva. Zároveň môžem povedať, že sme zdrojom energie pre kohosi, hej? Ale slúžime ako baterky, ale to len dovtedy, kým tú energiu máme a dávame, hej? Po vyčerpaní sa stávame odpadom, no a sme recyklovaní. Recyklácia prebieha ďalšou inkarnáciou samsara. Väčšina ľudí dneska, ktorých tieto veci zaujímajú, to v podstate nie sú ľudia, ale to sú, môžeme hovoriť, legovia. Teda sme 16-odmerné bytosti, predpokladám, že väčšina, alebo pre príklad, môžeme použiť takýto prístup, ktorý sme sa v minulosti tu dostali, lebo sme chceli pomôcť komu si, aby sa dostal tiež. Hej. Leg to je bytosť, ktorá našho ponímania splnil všetky funkcie, ktoré ako človek mal, prešiel po smrti tým trojstupňovým súdom a stal sa teda 16 rozmernou, alebo neskôr 256 rozmernou bytosťou. Nazývame ich legovia, hej? Takéto bytosti. Oni už nepodliehajú, keď oni sa často vracajú a vytvárajú nejaké učenie, hej, taký bol ten skutočný Ježiš, nie ten, čo ho opisuje náboženstvo, taký je Buddha, ostane taký aj Dalaj Lama, hej, pravde po mne, lebo chodí, ako pravde po mne, lebo ja neviem presne povedať, hej, ale vieme, že sú známe prípady, že presne povedal, kedy sa narodí, hej? A tak sa vždy aj stane. Tí ľudia už nepodliehajú tomu tej podmienke posmrtného súdu, po smrti. Ale vidíte, ako to je. My sme tak stratili realitu, že nás uzavreli do systému. My, ak porušujeme kóny, hej, teda tie pravidlá, na základe ktorých stvoriteľ vytvoril celý vesmír, tak musíme, dostávame sa do nemilosrdnej reťaze príčiny a dôsledkov. Jednoducho, budeme sa tu rodiť, narodíme sa, dostaneme blbú výchovu, dozvieme sa zlé veci, uveríme tomu, budeme sa zúčastňovať toho systému, vydoja nás ako kravy, nebudeme žiť toľko, koľko by sme mali, zomreme a nemôžeme ísť ďalej, pretože máme tu natiahané karmické väzby. A my ich stále robíme, hej. To jednoducho z tohto niet inak východiska, len to duchovnou cestou nahor.
budeme tu do nemoty. Alebo teda, dokiaľ nenastane situácia, že každé nejaké obdobie sa jednoducho vynuluje a zlikviduje to, čo sa nepodarilo, to je to, čo asi bohužiaľ máme zrejme, ako chváľa Bohu, pred sebou. A v takom prípade príde už za tým príde nový systém. Teraz zase sme pri tých troch prvkoch, ktorými nás riadia. Hej. A zobral ho do tej, keď si pamätáte, do tej simulácie. A jedna z vecí, hneď tam je ten agent a namieril na ňo zbraň. Ale v skutočnosti zistil, že sa ho nemusí obávať, lebo to je projekcia, ktorú vytvoril už Morpheus na učenie. Hej. Hoci vyzerá presne takisto. V počiatku ho to prekvapilo, a potom zistil, že to je výukový program. Jednoducho on ten program tak urobil. Čiže ako sme my vo veľkom programe, tak môžeme my taký program urobiť tiež. Hej. Čiže prvá vec, ukážka moci. Áno, takto sa pripravujeme na to, čo robia agenti. Hej. Vieme to nasimulovať. To je také, to je každému jasné, hej. Teraz ale pôjdeme ku druhému bodu, k druhej ukážke, a to je ukážka druhého systému, ktorými nás riadia, sex. Zrazu tam príde taká super baba v červených šatách, už aj neozná, a ten na ňu obratí pozornosť, akože čo iné by bolo, však to je ako super, hej. O čo vlastne ide? No, narážka je tu jasná, je to druhý bod, ktorým nás riadia. Čo sa tu nadeje? Ľudia, tieto informácie mám od ľudí, nie zo Slovenska, hej. Sú ľudia, ktorí vidia, ako sú konštruované tie bytosti. Jednoducho, čo je tu povedané? V tom programe sme vytvorili aj také bytosti, ktoré majú všetky vlastnosti fyzikálnej bytosti, ale keďže nemajú v sebe, to znamená, že sú vytvorené zo živlov, ale nemajú duchovnú časticu. To znamená, nemajú nesmrteľnú časticu. Oni nepodliehajú inkarnačnému vývoju. Narodia sa, urobia, čo potrebujú, a to sú len tie súčasti v tom obode, to je v Matrixe. Hej. To nie sú, z nášho pohľadu, oni sú živé, hej, pretože keď sa koncentruje určitý druh energie v kritickom množstve, tá energia nadobudne vedomie samoexistencie. Hej. To sú egregory, to sú rozličné také systémy, ktoré sú okolo nás vytvorené. Hej. A sú vytvorené aj bytosti, ktoré slúžia na zber životnej energie. V tomto prípade s mužom, hej, ale keďže som muž, nakreslil som ženu, hej, neberte to vzlom, ale takí ľudia sú na jednej a na druhej strane, to je muž aj ženy. Tí ľudia, ktorí vidia, ktorí mi to opisovali, oni hovoria, že nad nimi je taký, ako keby taký nejaký neurčitý mrak, oni nemajú takú dušu v našom ponímaní, ale nič v tomto svete nemôže existovať bez toho, že by nebolo riadené z nehmotného sveta. Aj kameň má dušu, teda má svoje pole, nejaké, hej, biopole. Ťažko teraz sa zahráva s tými slovami, sme stratili tú logiku, pointu, ale čo hovoria, to zvláštne, čo oživuje tie bytosti, je napojené, toto divné, tá divná hmota, ktorá je ako keby nad nimi taký mrak, je napojená na druhú čakru. Druhá čakra, vieme, hej, zodpovedná za rozmnožovanie, za výmenu energii. Čiže inými slovami, toto je vynikajúci spôsob, ako ťahať životnú energiu z mužov. Vieme, to máme Kony Rita, poznáme, že pri každom výrone semena muža odchádza mu životná energia na jeden rok. Pretože my, keď sa rodíme, s nejakým konkrétnym množstvom životnej energie, ktoré podľa našich vied je minimálne na kruh života, to znamená na 144 rokov. Toto samozrejme neplatí pre tých partnerov, ktorí sú tí osudoví. Tam sú úplne iné súvislosti. Inak to je vždy rovnako. Platí to na jednu aj na druhú stranu. Takáto osoba jednoducho, je to špeciálna programová jednotka, super vyzerá, najmä keď je mladá a podobne. No a keďže máme také poznanie, ako máme, tak samozrejme, kopu ľudí takých poznám. Som veľký Slovan toto, ale keď stretnem nejakú babu, tak ja si nemôžem pomôcť. Hej. No ten človek nemá seba pod kontrolou. Hej. Rozumieme, o čom hovorím. Nehovorím o tom, že je to zle, takto existujeme. Ale nie je jedno, akého mám partnera. A toto je jedna z hlavných zdrojov, ako od nás vykradajú energiu. A tie bytosti, oni nemajú duchovnú časticu, teda oni po rozpade tá ich astrálna zložka vypári a požerujú tie ostatní. Hej? A znovu naprogramujú ďalšiu. Teraz nebudem hovoriť, ako je to v národoch, ale v podstate už v Biblii sa hovorí, vieme, tam je ten, na 6. deň boli stvorení ľudia, na 8. deň neľudia. To, že sú tu ľudia a neľudia, to vieme. Oni nám to aj dali vedieť, my tú informáciu máme. A myslíme si, že je to tak, ako nám oni hovoria. Hej? Duchovná častica je jedna vec. My sme z duchovnej častice aj zo všetkých živlov vytvorení. A potom sú bytosti, ktoré sú len zo živlov. Oni majú vedomie samoexistencie, vedia, čo robiť, nieraz môžu byť technologicky na tom lepšie ako my, ale nie sú to bytosti, ktoré podliehajú, ktoré idú po ceste duchovného vývoja. To nám treba vedieť, tieto veci.
Čo musíme ale vedieť, a to tí, ktorí robili... Vlastne ten Matrix je postavený na to, aby sme sa konečne prebudili. Pretože nič také neplatí, že niekomu možno neodpustiť nejaké hriechy. V žiadnom prípade to neplatí. Existuje jednoducho striktná kauzálna reťaz a za každé porušenie konov stvoriteľa, teda akciu, vždy prichádza nevyhnutne trest, reakcia. Takto je vytvorený vesmír. Tolerovanie porušovania čo je len jedného konu, vieme, že máme takých, čo hovoria odpustenie a pokanie, najlepšie, čo môže byť, hej, by vedlo k zničeniu vesmíru a to stvoriteľ nedopustí. Samozrejme, my tým, že máme naše biopole, vieme, že to je, tí, ktorí ste chodili na psychoenergetiku, hej, pracujeme tam s dvomi stupňami biopola. Prvé je do nejakých, ten vnútorný vedogon, to je do nejakých tých 40-50 cm od nás, to je ako keby taký dvojník náš energetický. A vo vzdialenosti 5-6 metrov, teda v okruhu asi tých 12 metrov, za normálneho stavu, keď sme v prírode, keď nie sú iní ľudia blízko, máme ten vonkajší vedogon. Ak je čistý, tak to znamená, že nie sú v ňom larvy, nemáme v ňom, nenapošťali sme do ňoho tie, nemáme diery v biopolie, nenapošťali sme do ňoho kadejakú tú háveť, hej, lebo my nevieme, že niečo také existuje po väčšine. Tak ak niečo urobím, nejakú zlú vec, tak dostanem reakciu okamžite a hneď viem, ej, tak toto som nemal robiť, hej. Ale keď žijeme tak, ako žijeme, že porušujeme tie kony dennodenne, tak oni sa stavajú do toho biopola, do takého poradovníka, hej, poznáme to FIFO, hej, ak ste sa s tým stretli, first in, first out, hej. A keď príde rada na to, čo som urobil dneska, to môže byť tak ďaleko, že ja už si to neviem spojiť s tým, za čo to je. A sa potom sťažujeme na nejaké zlé, vieme, tamten je zlý, henten je zlý, viete, o čom hovoríme, hej. Jednoducho toto sa nedá vypnúť. Takto je zostavené, žiadny pop nemôže, v žiadnej spovedi nič nejakého, dokonca je to ešte iný aspekt, k tomu sa dostaneme, hej. No, vieme, že minimálne máme to, čo voláme telegónia, alebo teda kony Rita. A preto som tam dal tie obrázky, lebo pokiaľ niekto o tom nevie, tak to je pokus vedecký prvýkrát opísaný. To bol priateľ Darwina, Lord Morton sa myslím volal, to nejakých 150-170 rokov, čo žil. A on keď zistil, že Darwin takú super vec, vysvetlil všetko samozrejme, aká super teória, všetko, všetci pochádzame z opice, vieme, že to je hlúposť, hej. Vieme, prečo Darwinová teória sa nikdy nedokázala? Ona stojí na dvoch hlavných veciach. Za prvé, že bunka sa dokáže určitou kombináciou vytvoriť sama zo seba náhodnou kombináciou. A druhá, že nikdy sa nenašiel takzvaný tie prechodové stupne vo vývoji. Hej. Tá kombinácia, dneska existuje intelligent design, to volajú dosť, je to medzi anglosasmi rozdielané. To sú veci, ktorí zistili, že svet je taký komplikovaný a má také pravidla v ňom platia, že nemôže vzniknúť náhodne. Dokonca matematici vypočítali, že ak by bunka mala vzniknúť náhodne, tak pravdepodobnosť, že na vrakovisku len za podmienok tých vrakov tam vyhodených a slnka, dažďa, vetra, snehu a všetko, vznikne novúčičky Boeing 777, je nič oproti tomu, čo je bunka. Takže vieme, to je jednoducho, to už vedci zistili, že to je hlúposť. Aj tak to naše deti učia, hej? A to, tie spojovacie články, ktoré Darwin predpovedal, to znamená, že musí sa nájsť článok, teda bytosť u každého, u človeka, u psa, u mačky, ktorá je presne taká, ako sme my, ale čo si má navyše. Napríklad, mali by vykopať človeka, povedzme, ruku by mal na hlave tretieho, podobne, rozumiete? Veda žiadne nikdy nič také nenašla. Čiže jednoducho to je hlúposť, to neexistuje. A ten Morton, ale vtedy ľudia tomu mysleli, on vytvoril systém, on vytvoril taký pokus, on si povedal, no vtedy, viete, Británia mala kolónie, mali Afriku, mali hory. Urobíme to tak, že vyšľachtím super našu armádu v Británii, super zviera. Bude mať výdrž pre ako zebra, ale zase silu a mršnosť a vlastnosti anglického plnokrvníka. Tak chcel spáriť a zobral nejakého žrebca zebry a chcel ich páriť so samičkou, no, jak sa povie? S kobylou, hej, anglického plnokrvníka. Nebolo z toho nič, hej. Nakoniec to nechal tak. Tu potom vrátil desi do nejakého chovu a ona bola potom pripustená s iným žrebcom a narodilo sa žrebec, ktorý bol pruhovaný. Ako je to možno? Oni to hovoria, že to je cez genetiku, že to sú infekcie a kadečo, ale veľmi sa to nerozpráva. Pri prvom kontakte, hej, voláme to ja prvého samca, alebo samice, to je v podstate jedno, veda to nazvala telegónia, zrodený ďalej od oca, sa 95% našej existencie preprogramuje na základe toho druhého partnera. Preto je ideálne nemať partnerov, toto je naša kultúra, aby sa našli tí, ktorých sa je patria a potom len spolu, aby žili. To sú tí, ktorí láska vydrží na celý život,
ktorí budú mať deti, a najmä prvorodený je taký silný jednotlivosť, oni preto zničili tých prvorodených, lebo to bol základ rodov stále, hej. Ten mal všetky silné vlastnosti. A dneska tu sa vyspím s tým, tu teraz, jak môže tak ženiť, to je jedno, ale už je ten problém, že oni materializujú tú životnú energiu, ktorú dáva spasiteľ. A to teraz si zoberte, že to je niečo, ako dneska už síce máme, ale mnohí si pamätáte, určite fotografické aparáty boli na filmy, hej. Teraz zoberte si, že aj na jeden film urobíme, tu urobím snímok jedného, tu snímok druhého, tu snímok, asi 20 ľudí sa mi na jednu snímku robia a potom nám tú fotku. Čo to znamená? Rodia sa ľudia, ak ešte hovoríme iba o ľuďoch, ešte nehovoríme o tých, viete, o tých neľuďoch, čo sú tu na úplne iné veci, hej, koho toho sexu, čo z nás ťahajú veci, tak narodí sa jedinec a srdce má od jedného, plúca od druhého, ja neviem, pečeň od tretieho, no jaké zdravie, jaké parametre môže mať ten mladší, to je potom, a to nemusí otehotneť, hej, to je len z toho styku, nič viac, hej. Našim predkom to bolo známe, máme tie konirita, jednoducho, nedajte si nahovoriť, my sme žiadne sviatky nemali, kde každý s každým spal, kde sa ožierali a tak skakali. To je hlúposť. Takí sú, ale to nie je naša kultúra. To nemá s tým nič. Naša kultúra, pokiaľ ste sa niektorí zapodievali staroslovenskou bukvicou, hej, u nás sa žena tradične nazývala chava, ešte v staroslovenčine, ešte pred 1000 rokmi. Chava. Keď ideme do rozboru, pretože každá bukvica má svoj obraz, tie obrazy, keď sa spájajú, sa vytvára nová frekvencia. Je to v tej knihe opísané, čo ste chodili, ak ste chodili na niektorí na kurzy. Vlastne všetky zvuky majú prvopočiatočné frekvencie, ktoré keď správne pospájam, vytvorím zvuk, ktorým ako program spájam psychoprogram v podvedomí. A 1000 rokov bol jazyk nezmenený. Naši predkovia považovali za svetlinu, čo si svete. To, čo hovorí, musí byť také, ako je vo vesmíre, lebo ten jazyk existuje. Máme ho pomenili, máme kadejaké ústavy jazykovedné, ľudovité štúra a tak ďalej. A potom poviem jedno slovo a neviem, čo je. Hej, poviem predok, čo myslím. Predok auta, predok budovy, predok televízora, alebo niekto, kto žil predo mnou. Rozumiete, je to nejednoznačno. Sa rozsynchronizováva rozumové a citové centrum. A sme v Matrixe, lebo nie sme v stave tu a teraz. To je jedna z vecí, ktoré robia. Ha, to je prúd. Keď je tu hovoríme už o slabikách, hej, lebo to platí pre každú bukvicu, platí to pre slabiky, pre slova aj pre celé texty. Toto nie je kurz bukvice, nebudeme to rozoberať. Cha je prúd pozitívnej energie a va je pohyb alebo prenos múdrosti. Teda žena je tá, ktorá, ak ideme zľava do prava sa skladajú obrazy, zprava do ľava, vždy sa číta dvomi smermi starý text, je riadenie obrazov. Takže múdrosť materializovaná, svetla, múdrosťou materializovaný svetlý tok, to je dieťa, to je naša žena, bohyňa, ktorá je doma. Hej? A keď si rozoberieme v staroslovenčine, v dnešnej ruštine by sme povedali Jeva, tam je síce V, ale to je iná bukvica, má iný obraz. My teraz povieme Eva a nevieme, čo tam je, hej, ktoré V napríklad. Je to jesť, to je prvá bukvica, to je život v materiálnom svete, teda v javi, materiálna existencia. Jeden z obrazov, ktorý je tu, je materiálna rozkoš a as, alebo a, to je zdroj, príčina, počiatok. Takže keď skladáme obrazy zprava do ľava, Eva je zdroj rozkoše v materiálnom svete. Tak jaký je pohľad na ženu v našej kultúre a v teraz modernej kultúre, ktorý nám ako vravia, prvá žena je táto, hej? Ale to nie, to je v podstate z neľudí. My máme svoju kultúru. Tu opäť ideme ďalej. Stvoriteľ síce stvoril kedysi, to je zase ten film Heliofant, hej? On síce stvoril kedysi aj cirkev. Cirkev a náboženstvo samo o sebe nie je ani dobré, ani zlé. On jednoducho je to systém, ktorý je to, existuje istina, teda to, čo dneska voláme absolútna pravda, a ona má svoje projekcie. A projekcia istiny do daného času, priestora, podmienok je teda náboženstvo. Ono, keď je normálne, je to v poriadku. Je to systém, ktorý je zodpovedajúci, vysvetľuje otázky existencie ľuďom, ktorí nie sú schopní chápať celý obraz, hej, objemové chápanie, ale iba jednu hranu. Toto nie je problém s náboženstvom. S náboženstvom je problém ten, že sa ho zmocnili popy, tí vyštudovaní teológovia, ktorí urobili z ľudí hrabov. Oni ho otočili vo svoj prospech, na svoj materiálny prospech. Toto je problém, hej. Tá rozlišuje medzi učením náboženstva a medzi tým, čo hovorí, a medzi tým, čo už vykladajú popy, teda profesionálni teológovia. No, v tom filme je to ukázané jasne, hej. No a tretia zložka, tak za peniaze
ten najbližší, ktorý bol vedľa spolu s Morfeom, ktorý všetko vedel z blízkeho okolia, ho predal. Hej, tým sa ho zmocnili agenti. Teda v dnešných podmienkach je možnosť radu alebo obchodovanie očakávať aj v najbližšom prostredí. Bohužiaľ, aj v rodinách dneska vieme, že často najviac vás radia tí, ktorí sú najbližšie. Lebo už to rozdelenie dosiahli, rozdiela panu na úrovni rodin. Preto je naozaj, áno, treba samozrejme sa starať o svoje deti, treba dávať možnosti všetky, komu je potrebné vysvetľovať, ale každý musí pracovať sám na svojom duchovnom vývoji. Duchovný vývoj to je cesta životmi nahor. A keď sme vysoko, ako som hovoril pred chvíľou, tak uvidíme tých ostatných. Oni sú tiež tam, kde sú osameli. Ale spolu vytvoríme už inú úroveň. Duchovný vývoj, keby sme to tak zobrali z nášho pohľadu, existuje viacej pohľadov. Duchovný vývoj je výstup životmi po energetickej osi nášho energetického informačného obalu. Dochádza k rozširovaniu vedomia. Teda rozširovanie vedomia, to je získavanie nových poznatkov. Čím som vyššie, stiahli ste tú guličku, čo išla hore. No toto môže trvať niekoľko inkarnácií, ale principiálne o to ide. Keď toto dosiahneme, stávame sa niekým úplne iným ako to, čo sme teraz. To na tomto musíme pracovať. Tu ale vidíme, že týchto súvislostí, to je naše biopole, hej. Čo je dôležité je, ak je citové centrum, teda srdce, to je orgán duše v tradičnom ponímaní a rozumové centrum spolu na tej istej energetickej osi, tak človek je schopný ovládať, čo potrebuje. Taký človek žije v stave tu a teraz. Stav tu a teraz je bez času a priestoru, to znamená, že sme na úrovni akáši alebo éteru. Trvalá prítomnosť, to je rozmer Boha. Ako náhle zajtra urobím toto, na pozajtra tomto, hento tam, aby sa to možno zdá logické, ale už som v slučkách zachytený. Hej. Vieme, že pozostávame z tela, z duše a ducha. Silu ducha si môžete otestovať veľmi jednoducho. Hej. Napríklad večer si poviem, ráno vstanem a idem cvičiť. Zabehám si tam, urobím toto, urobím tamto. Poznáte také predstavzatia? A ráno vstanem, ej, zima je vonku, zatiahnuté a možno stačí zajtra. To znamená, že duch prehral a vyhralo telo. To sú tie jemné veci, ktoré nám treba začať uvažovať. Alebo vládne duch, alebo vládne niečo iné. Hej? Čo je u nás dôležité vedieť, je, že máme také štyri. Kasta je profesionálne spojenie ľudí rovnakých schopností. V kaste neplatí to, čo vo varne, čo robili neskôr už v Indii, že kto sa narodí v nej, musí v nej aj zomrieť. U nás žreci pri narodení dieťaťa robili kontrolu overovanie stavu jeho biopola a hoci dieťa pri narodení má len tri aktívne čakry, hej, lebo ono sa musí vyvíjať a postupne otvárajú, ako ide životom, tak tam, kde je najväčšia koncentrácia, buď je dole, alebo je v strede, alebo je hore, ako obratená pyramída, podľa toho, ako ide, tak takú výchovu dostávalo to dieťa. Hej, kasta, to je profesionálne spojenie podľa schopnosti, nie podľa postavenia rodičov. Toto je naša kultúra. A to znamená aj to, že môžeme nazývať tí, ktorí žijú na úrovni prvých troch čakier, nažrať sa, vyspať sa, urobiť sebe podobného, nemusíme rozprávať, hej. Tých nebude nikdy zaujímať nič také, ako zaujíma vás. Potom sú ďalší, hospodár, to je v podstate to isté, ale tomu už nie je jedno, koľko má detí, jak má čo ponechať deťom a bude rozširovať majetok, ale nie preto, že chce dobrú národu alebo niečomu, on chce pre seba. Tieto dve skupiny môžeme dať dokopy. To tvoria, oni nevedia, čo to je psychický čas, hej, teda tá relativita času a priestoru a nevidia ďalej za svoje rozmery. Títo neboli nikdy pripúšťaní do správy krajiny. Rozumiete, hej? Čo chcem povedať? A dneska sú v parlamente. Títo máme v parlamente, hej? Čo tam nemajú čo robiť? V državi nemajú tam čo robiť. A my sme ich tam volili, pustili. Potom sú vedúci alebo veliteľ, to je ten, ktorý vie organizovať. No a potom je kasta učiteľ, alebo teda mudrc, hej, alebo brahmani, čo sú v Indii, hej, to je v podstate jedno, to je rovnaká kultúra. Učiteľ to nie je ten, ktorý môže učiť len. Učiteľ je človek, ktorý je schopný, ochotný sa celý život učiť. A tým môže učiť aj iných. Hej, rozumiem, to je veľký rozdiel. Byť kastou učiteľa znamená, že rozumie tomu. Toto je správa državy, je u ľudí, ktorých energetická častica vyšla tak vysoko, že je na úrovni tretej alebo až štvrtej sféry. No, tam nie sú naši parlamentáci, hej, ani politické strany. Ale my sme ich tam dostali, hej. Tu máme tiež aj taký záber, ako letia, to už je v treťom dieli. Existujú tri hlavné zdroje kradnutia alebo odberu našej životnej energie, hej. Tá mechanizmus je jednoduchý, mysel, teda druh myšlienok. Nie je jedno, čo je to, sa hovorí sa takto, že tam
bohovia sú takí a bonakí a na nich kašľam. My máme rodo Božie. Hej? My hovoríme, že stvoriteľ je jeden, ktorý má množstvo ipostás, teda prejavení. To nie je mnohobožstvo grécke, politeizmus. A ten tomu bohovi sa nepáči ten, tamtá, ale sa mu páči žena toho a ten oklame tamtoho, ten sa vyspí s tamtým. To už je rozdelenie na úrovni riadiacich síl. Ale aké myšlienky mám pustené, tak začínam, také frekvencie začínam púšťať do svojho biopola. Nedajte si to nahovoriť, my dokonca nemáme ani negatívne božstva. Hej, to je rozdiel. A už vôbec, keď ideme do kabaly, hej, kde máme aj smrť a podobné veci, hej, to je úplne iné ponímanie sveta, hej. No, druhá vec je emócie. Myšlienka, keď mám myšlienku, že toto môžem, tamto nemôžem, tým pádom otváram určitú sféru, určité okno do toho jemnohmotného sveta a púšťam tu tie frekvencie. Ja som to otvoril, lebo ja mám takú frekvenciu v hlave, hej. Preto je kvalita poznania je veľmi dôležitá, hej. Dôležité je emócie. Emócie sú všetky zlé, pretože tie energie prvých troch čakier, to sú emócie. My, podľa učenia ved, nie sme stavaní, nie sme konštruovaní na prácu, na život s emóciami. Emócie sú deštruktívne, to je kradnutie energie. Nie sú kladné záporné emócie, to sú emócie. Sú vždy negatívne pre nás, lebo len ťahajú energiu. Hej? No, teraz napríklad dobre, že sme na Slovensku, lebo v angličtine by sa to ako, hej, to emotion, oni síce majú high a low emotion a podobne, ale oni nemajú výraz cit. Napríklad, ak viete anglicky, alebo si pozrite zo slovníka, tak keď dáte cit, tak vám vyhodí emotion alebo feeling, hej. Ani jedno, ani druhé nie je cit. Cit to je energia vtedy, keď máme vedomie uložené na ďalších troch čakrach, nad tým. A to, čo je pocit, to chcú pocity. Hej, áno, naši predkovia vedeli dobre bojovať, vedeli sa brániť, ale tu ukážem vám taký jeden príklad. Hej. Často je situácia, že je vojna a treba efektívne zničiť nepriateľa. A sú dve možnosti, to je tá posledná pasta, ktorú nám ešte robia v Matrixe. Hej. Alebo idem do boja so zúrivosťou, a to je emócia, ja síce zničím nepriateľa, ale tak nakarmujem, že tu prídem ja a budem musieť niektorú v budúcnosti to isté. Alebo som v stave jarosti, to už toto slovo ani nepoznáme. Hej. Bojar, Božia jarosť, hej. To je všetko naše staroslovenské výrazy sú. Hej. Jarosť je stav, to je to berserkovia, ak ste počuli, to ešte u Viking, to sa ako vikingom pripisuje, hej, že do posvetnej zúrivosti sa dostane, no musíme použiť výraz zúrivosť, lebo nemáme v slovníku iné, ale to je energia generovaná svedomím a aktivovaná cez city. To je boj, v ktorom bojem a nekarmujem. V zúrivosti áno. Čiže my sme, žiť, pozor, hej, bez citu je iné ako bez emócií. Emócie nie sú city. To je prvá pasta, do ktorej sa chytáme. No a potom potraviny, hej. To je až tretí stupeň. Emócie neprídu, ale kým nemám blbo nastavenú myseľ, ale najväčší zdroj mi odchádza cez emócie. No nehovorím, že športový sex a podobné veci, samozrejme to tam ide. Potraviny, ešte si musíme uvedomiť ďalšiu vec, že my žijeme z dvoch druhov energií. Máme energiu, ktorú sme dostali pri narodení, my ho voláme nebeský učiteľ. To je ten člen nášho rodu, ktorý žije na nebesiach. Je na nás cez tú striebornú šnúru, alebo ako by sme povedali, napojený. To je tá, ktorá vchádza dole cez energetickú os. A každý deň nám posiela kus energie. My ju obnovujeme, ale nie je večná. A potom je druhá, ktorá je okolo nás, ktorú tými cvičeniami, meditáciami, psychoanalytikou môžeme ťahať. To sa tým zapodíva, vie, o čom hovoríme. A tu si musíme dávať pozor, aby sme čerpali také frekvencie, aby sme nebrali živú energiu z iných bytostí, ani zo zvierat. To už je parazitizmus. To už je zase porušenie konu. Nikto nemá právo narušiť biopole iného človeka, inej bytosti. To je kon. To, že sa to robí, je druhá vec, ale za to príde reakcia, hej? Pozor na tieto veci. No, teraz máme nami veľmi populárne odpustenie a pokánie. A ja už som to asi do nejakého článku zrejme písal, možno aj niekde hovoril. Viete, prečo nie je pripustné v našej kultúre odpustenie a pokánie? No, a najprv si povieme, že čo to znamená, to odpustenie. Vľavo sú nejaký človek alebo viac ľudí, ktorí mi chcú poškodiť. Hej. Všetko začína najprv na úrovni predstavy. Chcem, ten sa mi nepáči, chcem urobiť toto. Čiže najprv je energetický útok. Či si to my uvedomujeme, alebo nie, energetický útok je prvý, kto na nás chystá, aj keď nemusíme to vedieť. Hej. Najprv sa nachystá plán, ako čo robíme a potom to realizujem. Hej. Čiže tak či onak je tá myšlienka prvá. Budeme sa tváriť, že hovoríme o energetickom útoku. Oni si povedia, ten svetlý sa nám nepáči, tak mu niečo urobíme. Ten čierny je útok na pole človeka druhého. To znamená, urobili nejaké napríklad elementára, nejakú bytosť,
niečo, to najhoršie, čo je, vytvorili z toho keby takú kudu a poslali ju tomu človeku. Jemu sa to, ak má diery v biopoli, alebo ak nevie s tým robiť, tak sa prebije, prejde na vnútorné pole, dostane sa na telo, už na fyzické a začne tam robiť. A môže tam byť želanie rakoviny, želanie smrti, neviem, kade čo možno. Hej? My takých vecí máme veľa, nevieme, že to takto funguje. No a teraz, ja tu, je útok, teda za prvé, nikto nemá právo porušovať, poškodiť biopole druhého človeka, to je jeden hlas, no však každý kon je stvoril stvoriteľ, hej? To znamená, jednoducho nemá to právo. Teda porušil kon. Existuje svetlá hierarchia, pozmeme to tak, teda ako jej pracovníci stvoriteľa, ktorí dozorujú na každú jednu bytosť na Zemi, či sa riadi alebo neriadi spravodlivou odplatou. Lebo čo sa teraz stane? Ten, ktorý je tu, má sa obrániť, nie že má právo, má povinnosť sa obrániť, aby toto, čo je na neho urobené, aby nedosiahlo reálnosti, a musí útok vrátiť a má právo aj zobrať energiu tým ostatným. Tam to už to teraz za konkrétne techniky, to s tým sa nebudeme sa podievať. Hej. A na to, či to urobil, je dozorovanie zhora, to je to zelené. Hej. Ak to neurobil, lebo išiel za popol, alebo povedal, ja ti odpúšťam, nemáme právo odpustiť to, čo stanovil stvoriteľ, musí byť jasné. Hej. Kto nepotrestá zlohodinová zapovedie, je zodpovedný za jeho ďalšie šírenie. Čo urobil? Nevrátil, to znamená, on síce pozoruje tých dvoch a tí nakoniec budú na karmickej úrovni, oni dostanú. Hej. Oni, takíto ľudia, čo robia čiernu magiu, oni sa ešte raz inkarnujú, to je ich predposledná inkarnácia. Tam dostanú zabrať, aby videli, čo robili ostatným a bude ich duša rozkodovaná. To je koniec, hej, čierny magom. Ale tento bude mať dve veci. Za prvé, keďže neodpovedal a nereagoval, nebránil sa, na neho dopadne to, čo mu urobili. Bude to nastanú fyziologické zmeny, bude prekliatý, chorý, kadečo. A ešte dostane ranu z hora, lebo porušil kon. Možno poznáte také babky, sedia v kostole 25 hodín pomaly a majú najväčšie choroby, hej? No lebo všetko odpúšťajú, za každého sa bolia. Hej, to nie sú srandy toto. A pokánie je to, že odpúšťam tomu, koho som ani nevidel. To znamená, všetko povolujem. Prečo je pokánie a prečo je proti našemu systému odpustenie a pokánie? Pretože my, Boh je vnútri nás. Každý z nás obsahuje duchovnú časticu, to je tá živatma, to je súčasť stvoriteľa. My sme, to nie, že takto zvonku príde nejaký dobrý policajt, nehovorím, že sú dobrí alebo zlí, hej, a že za nás to urobí, on nevie, čo má robiť, hej, viete, to funguje na základe udania a podobné veci, takto. My máme povinnosť vrátiť útok, lebo tým pádom, že ten, kto spôsobil neprávosť, dostane reakciu, sa musí spamätať a zmeniť, aby sa vyvinul ďalej. Čiže ak my nevraciame útok, zastavujeme, umožňujeme zastavenie jeho evolučného vývoja a sme spolu zodpovední s tým, že nesieme aj následky. V žiadnom prípade nesmie to byť. To je náš pohľad. Hej? No a ďalší prípad, čo nám robia, to sú voľby. Vieme, že sa nám páčia, hej, volíme jedných, volíme druhých, potom nadávame na jedných a na druhých a po 25 rokoch, alebo koľko zistíme, že je to úplne jedno, koho volíme. Oni tak či ona kradnú, ani jedna sa o nás nestará. Alebo je to, nie je to tak? Neviem, aké máte vyskúsenosti, ale ja potom žijem mimo paralelného vesmíra. Im je to v podstate fúk, hej? Teraz si zoberme tú logiku, ako je tento systém čiernych magov zostavený. Kde hádžeme naše hlasy? V urne, okrem toho jedného alebo dvoch dňa volieb raz za 4 roky, čo do urny dávame? Mŕtvoly, hej? Na to, čo pozostatky ľudí, hej? K tomu ešte zoberieme dve veci. Naľavo je, čo je naľavo, kto to pozná? Malá morská vila. Ja som tu už asi hovoril, ale viete, čo tam má? Tu zase máme informáciu, čo sa deje, hej? Malá morská vila je krátka rozprávočka od Hansa Christiana Andersena. Samozrejme, oni väčšinou zozbierali staršie rozprávky, ale môžeme hovoriť, že on je autor. A viete, o čom je ten príbeh? To je dcéra morského cára, alebo teda cisára, alebo kráľa, ktorá keď má narodení, tak jej otec potopil loď. Na tej lodi sa utopilo veľa ľudí, ale bol tam jeden nejaký princ, veľmi pekný chlapec, ona sa o neho zalúbila a tajne ho zachránila. No ale tak dostal sa na... On nevedel, čo jednoducho bol utopený, potom našiel sa desi na brehu, no a išiel domov, výborne zachránil sa, ostatní sú mŕtvi. Ale ona sa do neho zamilovala a chcela ísť za ním. No ale ako mohla ísť za ním, keď mala plutvy, hej? Tak išla za čarodejničkou a povedala, ja by som chcela ísť za tým mojim milým, ja som sa do neho zamilovala, pričaruj mi nohy. A ona povedala, no dobre, ale nič nie je zadarmo, čo mi za to dáš? No samozrejme,
dcéra kráľa mohla dať koľko chcela zlata, briliantov, nie toto, ona toto nechcela, hej. Ona povedala, ja ti dám môj a ty mi dáš svoj hlas. Ak niekomu dám hlas, už ho nemám. Áno, dala jej nohy, vyšla vonku, prišla za ním, nevedela mu povedať, že to je ona, že ona ho zachránila, že ho miluje a podobne. A skončilo to smutne, on si zobral inú, ona zahynula a podobne. Hej. Ale čo je tam povedané? Prečo my ideme a dávame hlas? Do urny. Za prvé do urny, teda vieme, kde to skončí. Za druhé hlas, teda nebudeme ho mať my. Chodíme ho teraz a 4 roky ho nebude ho nikto počuť, lebo ho oni majú. Prečo anglosasi idú vote? Hej, oni idú vote, hej? A my dávame hlas. Oni dávajú len voľbu. Už tu je to nastavené. No a teraz ďalej. Voľba prezidenta ide o to, že prezident je vo všetkých, aj v slovenčine to sedí, aj keď je to inak, je to poverený rezident. To je vždy osoba už v štáte ovládaná tými tajnými ložami kadejakými, pretože jej úloha je zobchodovať tú energiu, ktoré ľudia dávajú obyvateľstvo krajiny. Hej. My keď ideme do volieb, tak jeden volí toho, druhý tamtoho, druhý tretieho. Samozrejme, každý z tých, ktorý dostal nejaké to, toto funguje univerzálne. Nehovorím iba o Slovensku. Všade, kde je štát. Aj v Rusku je všade. Áno, aj v Rusku, hej. Kde je štát, tam je tento systém. Áno, Rusko sa z toho vymaňuje postupne. Nastáva nová doba, ale ešte to nie je preč. Každý z nich, ktorý vymyslí nejaký program, čo si nazbiera, ide za prezidentom, lebo on má poverenie od tých iluminátov, od tamtých, a každému dá, ty dostaneš toľko peňazí, ty toľko, tento. Ale o čo ide? Že tie ovečky, dobre, nevedome, teda my ideme a hadžeme, teda my súhlasíme s tým, čo budú robiť. A oni čo robia? Všetko, čo urobia na svete, všetky tie svinstvo, všetky tie veci, to je, oni to, my sme sa tým zapojili do toho ich egregoru dobrovoľne, to je tá čierna, ako keby ten čierny mrak nad nami. Oni robia zlo, ale oni neodrábajú karmu, lebo my sme súhlasili, že my ich tam chceme mať. Hlas už nemáme, lebo sme im ho dali. Hej? Pochovali sme svoju svetoblúznu, lebo sme dali hlas do urny. Hej? A oni to všetko púšťajú na nás a my to odpracovávame. Cudziu karmu. To sú ďalšie veci, prečo mnohým ľuďom sa stáva, najmä ak nastúpila svetlá, krásna demokracia, a upadáme do depresií, a nedarí sa nám, a pritom nemáme dôvod, hej? Máme prácu, zdravé deti a podobne. To sú tie stavy, ktoré nám navodzujú práve tou čiernou magiou, hej? Čiže takýto systém podporovať je jedno, koho idete voliť, výsledok bude rovnaký. No, vieme, že máme, čo je dôležité, je to, že my v tom biopoli máme kadejakú háveť, ale hlavne sú larvy. Larvy to sú ako keby také nejaké styční dvostojníci, cez ktorých všetky tie pekelné bytosti alebo tie námne bytosti môžu sa na nás dostať. To je dôležité vedieť. Kde si v biopoli je, z pravidla býva iba jedna. Teoreticky môže byť viac, ale larva stačí jedna. Všetky tie ostatné bytosti, aj kadejakí dobroprajníci vám ich tam naposielajú, lebo dneska máte kopu literatúry, jak to vytvárať, hej, tie energetické bytosti, jak ich vyvolávať a podobne. Žiadne prekvapenie, hej. Larva je dôležitá preto, lebo ona sa rovno nasaje na nejaký konkrétny orgán, na nejakú konkrétnu čakru, na čokoľvek. Podľa toho aj sú stavy depresie, nešťastie a podobne, čo sa nám deje. Ale ona je vlastne takým spojivom. Oni sa, ak by sme mali čisté biopole, nemôžu tam byť larvy, nemôžu sa na nás napojiť. Tú zásuvku, hej? No ale my ani nevieme o tom, že to existuje. No, celkovo je systém štruktúry taký, to je naše učenie. Stvoriteľ má tak či onak pod sebou jednu aj druhú zložku, hej? Diabol nie je. Diabol môže byť, niektorí si myslia, že je proti cirkvi, ale cirkev už dávno nekoná v súlade so stvoriteľom, hej? Teda diabol môže byť v tomto prípade nepriateľ, ale on, to je tá deštrukčná sila. Hej. To je, ak by sme to brali, že sme jedna veľká država vesmírna, tak stvoriteľ to je ten, čo je ako je prezident, ktorému by malo byť ležia na srdci všetci obyvateľia krajiny, ale keďže máme sem tam nepriateľov, tak musíme mať aj ministerstvo obrany a ministra, ktorý má armádu. A armáda je len vtedy efektívna, keď rýchlo a efektívne ničí nepriateľa. Čiže v skutočnosti diabol, to možno ste videli aj film Majstra Margareta, hej, alebo ten román ste čítali, tam je to dobre vysvetlený tento pojem. To je vlastne minister obrany, ktorý efektívne ničí nepriateľov. Áno, nepriateľia nebudú radi, že sú rýchlo a efektívne ničení, takže v každom prípade bude pre nich diabol nepriateľ, ale je súčasť stvoriteľa, tak či onak, hej, to je naše učenie. Je to iná stránka, čiže my máme dušu, na dušu sú bytosti ducha, legovia, ochrancovia, bohovia, javy, hej, lebo bohovia sú javy, návy, teda slávy aj pravy, hej, to nie, tam to je skratka štruktúra, je zložitejšia, hej. Potom sú matričné štruktúry, to z pravidla jedna z funkcií bohov, svetlých bohov, teda dá sa také ako keby legovia, hej, materializovaní. To je obdoba toho sú egregory v tom bežnom svete. Aj keď nazývame všetko egregory, ale vieme, o čo ide. Ide o energetické zluky, ktoré
koncentrovanú energiu určitej frekvencie. Aké frekvencie, to je podľa toho, aký je egregor, hej? Potom sú kultúry vysoké úrovne, aj my máme vysoké, nemôžem nazvať civilizácie, ale kultúry. Na tým sú bohovia praví a potom je stvoriteľ. No takisto cez tej druhej strany je rovnako, hej. Tu majú ako keby také rastliny v tom jednohmotnom svete, nad nimi sú elementári, besy a tak ďalej. No nebudem vás týmto otravovať. Dôležité je vedieť, že ako som hovoril, máme tie dva druhy energie. Každý z nás niekde má toho svojho predka, teda tú zložku, ktorá v rode, ktorá... Nebeský učiteľ, to je ten člen nášho rodu, ktorý bol pri zrode, pri vzniku, vytvorení našej duše. Nehovoríme o tomto svete, hovoríme o mnohých inkarnáciách, hej? Ako je vysoko v tej hierarchii stvoriteľa, také informácie dostávame. My sme napojení, to je ten vnútorný vonkajší vedogon, hej? Ako vieme, dostávame cez, kto sa zaoberá, to je naše učenie, už to je staré slovanské učenie, kto sa zaoberá vývojom ducha, ten nemá iba také bežné vajcovité biopole, ale hore sa mu vytvára sa ostrie ducha, hej? Lebo nie všetky sú takéto kvapky, hej? Ale kvapka je jedna z ideálnych štruktúr prírody, vieme, keď kvapka voda, hej? Čo je ale ešte také možno zaujímavé, že hovorím o mužoch, hej, teraz, my, každý z nás, muži a ženy, ale celkovo, dostávajú z pravidla, keď spia, dostávajú tú dávku energie životnej, ktorú sa zobudíme a potom ju vieme alebo nevieme použiť. Som síce hovoril, ale to sú iba dospelí ľudia. Hej. A u mužov, keď dostane túto dávku a ráno sa zobudí, je to často sprevázané erekciou. Hej. To neznamená nič iné, len to, že prišla dávka životnej energie. A potom už hneď vám, keď zapnete rádio a vám múdri reportéri hovoria, a čo treba robiť, keď ráno stávate dvaja a podobne? Oni nám hneď povedia, čo treba s tou životnou energiou robiť, hej? Ale pozor, hej? Čiže my si myslíme, že je to tak a pritom ide o niečo úplne iné. Áno, my sa môžeme tej životnej energie zbaviť, však o nič ľahšie nie, hej? Ale skracujeme si život. Treba vedieť, čo to tá životná energia je. Dôležité je to, že ona nie je obnoviteľná. Keď ju vyčerpáme, zomierame. No, taký príklad, ktorý ste boli na školení, síce asi budete vedieť, ale napríklad dávame dneska deti na športy a nech sú hokejisti, nech idú do NHL a podobne, však to je najlepšie, oni zabijame ich už veľmi skoro. Typický príklad prepojenia dvoch druhov energie, napríklad určite poznáte, určite ste niekedy zobrali z ruksaka a išli ste na nejakú túru na vysoký kopec, išli ste alebo z Tatra. A idete, nevlázete, ale miesto toho, aby ste si oddychli a idem a zrazu vám prepne, chytíte druhý dých a idete v pohode, poznáte ten pocit? V tom okamihu, keď ste prepli, vám skončila životná sila, ktorú máte a prepli ste na... Vynútili ste si ďalšiu dávku životnej energie. Vy ste ju dostali, ale skratili ste si život. My by sme mali tak žiť, aby sme sa... To je naše učenie, to je tá psychoenergetika. Aby sme na 70% pracovali mysľou a biopolom a len 30% telom. A vtedy môžeme žiť staročia. Ale to musíme o všetkých týchto veciach vedieť. Dozviete sa niekde od doktorov, alebo v rádiu, alebo od politických strán v parlamente, niečo také? No, možno niekto sa dozvie, hej, ale ja takých nepoznám. Hej, čiže tá životná energia, ona jednoducho vchádza, ona nevchádza celý deň, hej. A potom je druhá vec, že sú cvičenia, že si začíname, lebo táto energia je neobmedzené množstvo okolo nás. My si ju môžeme dorábať, keď si ju stihneme viacej dorábať, predĺžujeme si život, hej. Ale zase nebudeme ju kradnúť iným, lebo to je zase iný problém. To už je parazitizmus. Je ani zviera tam. Každý má právo na existenciu. Teda ako by sme to ukončili? V prvom rade nie. Nebudem viac dávať svoju životnú energiu. Jasné postavenie. Poznám tieto štruktúru, takto to je. A rozhodnem sa, nebudú ma viacej dojiť ako krávy. To je prvá vec. Nechcete byť napojený na Matrix, predpokladám. Hej? Musíme vedieť to, že... My, keď sme duchovné častice, hej, to je toto vľavo, máme systém čakier, ale on ide, my hráme tu nás materializovanie v tzv. 12-rozmernostnej hre. Minulý rok, alebo pred pol roku sme si vraveli o tom, tak neviem dneska rozoberať. Pole je viazané, ktorom žijeme, hej, máme pred sebou, to je tak ako to yin yang, za ktorým myslím, to je čínsky znak, hej, máme pred sebou kladnú časť javy, vzadu zápornú časť javy, žijeme v 12 rozmernostiach, každá čakra vytvára rozmernosť, ale to sme v kruhu o priemere 12 metrov. A to, aby nám tá živatma, to je bod, energetická častica, ktorá nás oživuje, ktorou sa identifikujeme, to som ja, to je mimo času a priestoru, teda je to bod bez rozmeru. A len jedinou jedným miestom môže ísť hore, a to je to energetickou šnúrou, ktorú máme okolo chrbtice, viete, to aj Indovia, aj Číňania opisujú, to nemusíme hovoriť.
ale na to, aby sme sa tam dostali, musím... Ona môže ísť ako keby hoci kde, ale tu nikde sa prejsť nedá. To sú ako keby zrkadla, všetko odrážajú. Jedine jedným spôsobom, najprv musíme ju nasmerovať do toho stredu kruhu, a to je žiť vo frekvenciách, ktoré my nazývame svedomie a česť. Ale to je iba nutná a nepostačujúca podmienka. Potom treba robiť viac, to sú tie techniky. Venujte sa tomu, meditujte, cvičte. Čistite si biopole, to je cesta vonku, dostávať sa do stavu tu a teraz, hej? A čo je dôležité, my máme schopnosť, od narodenia sme ju získali, tvoriť myšlienkami alebo ich materializovať. Ale čo s tým urobíme? Čo je na to dôležité, hej? Oni nám zobrali túto možnosť, teda nám ju zakryť, aby sme nevedeli, lebo všetko, čo robíme, najprv je myšlienka, potom začína to robiť, až sa materializuje. Hej? A my keď chceme žiť v tej našej države, alebo v tom priestore, ktorý je náš, musíme vedieť, ako vyzerá. A čo je to slovanstvo? Koľko zoberete kníh, samozrejme cudzích, každý vám povie niečo iné. Najideálnejšie sú, ja nehovorím tie kadejaké blbosti. Už dneska dokonca také články som čítal, kde si tady v časopisoch, a Slovania mali, prostitúcia bola veľmi vznešený stav, to bolo dobré, to boli tie najlepšie, to sú hlúposti. Konirita nikto nezrušil, telegoniu nikto nezrušil. Áno, sú také spojitosti, ale to je čierna magia, to nemá s nami nič. Dneska nájdete kopu takých knih, idete do knižnice a obrady na slnovraty, hej, na akože veľké, to nie sú slovanské sviatky. My máme iné termíny. Ale odporúčam vám, zoberte, choď napríklad na Wikipédiu alebo teda na Google a si nájdete, povedzme v angličtine, keď si dáte silné dni pre magiu. A hneď vám, najčastejšie sú to anglosaské stránky, hneď vám vyhodia všetky slnovraty, všetky novy a všetky zatmenia mesiaca, všetky fázy. To nie sú, áno, dajú sa energie aj v týchto mestách, aj v týchto časoch robiť, ale my máme iné termíny sviatkov. Čiže toto, keď vás niekto bude volať na slnovrat, môžete ísť a podobne, ale to nie sú termíny našich sviatkov. To kto si iný inštaloval. A my si myslíme, že to tak je. Hej? Čo je dôležité? Že ak by sme chceli, aby sa celá naša krajina zmenila, tak ak máme obyvateľstvo na úrovni prvej čakry, muselo by to byť všetko, každý jeden. Aká je šanca, že všetci ľudia sa na Slovensku zmenia? Ideme rátať percentá? Na úrovni druhej čakry je ich menej, na úrovni tretí je ešte menej. Ale ak dokážeme vedomie dvihnúť hore, tak možno stačí 9 alebo 10 ľudí na celom Slovensku, zmeníme ho. Ale na to musíme presne vedieť, ako má vyzerať to, čo chceme zmeniť, ako to chceme dosieliť, a musíme sa na to byť schopní koncentrovať. Preto nám zaviedli rozdiel a panuj, aby každý mal svoj názor, každý je samozrejme najmudrejší. Tí, čo sú pri moci, ho ešte mudrejší majú. Máme kadejaké odborné ústavy výskumné, jazykovedné ústavy, a oni pritom sa zaberajú len likvidáciou jazyka a ničím iným. Hej. Každý jazyk je odrazu iný, už je veľký rozdiel medzi slovenským, českým, aj nehovorím, kedy si mali jeden jazyk, Slovene. Hej. Všetci, ešte Mauro Orbini hovorí, všetci, celá Európa ním hovorila. No čo je dôležité? Ten egregor, alebo teda tá energetická matrica svetla, ktorá tu bola ešte pred 1000 rokmi, tá država, ona tu je. A keď sa dosiahnem, keď budem na sebe tak pracovať, že čakru dostanem až do... Teraz hovorím iba o tej sklepcovom mechanizme, nehovorím o tých čakrach, čo sú na boku, hej. Na 9. úroveň čakra sa stáva mobilnou. Taký človek môže prejsť do akéhokoľvek napríklad iného paralelného vesmíru, aj do toho, kde toto všetko existuje. Kde žijeme tak, ako by sme žili, že sme to iné rozhodnutie prijali kedysi, hej? Že sme sa nedali na peniaze, na chamtivosť, na zradu. Ten priestor tu je vedľa. Nedá sa k nemu dostať tak, že stačí mať peniaze, kúpiť si listok, kúpiť si dobré auto, lietadlo a podobne. To je len cesta ducha. Každý sám musí ísť hore. Kto sa tým zapodieva, vie, o čom hovorím. A tí ostatní, no, tak ako napíšete hlasenie, tak bude. No. Takže ďakujem vám za pozornosť. Ja dúfam, že to dalo to, čo z toho pochopiť. Ne?